5, 6, 7 a raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, super Johnny, hop a 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, raz, 2, 5, až. Ona odpadla. Nič sa nedieje, iba sa mi zamotali nohy. Úplne som cítila, ako spadla na mňa celou váhou. Kebyže tam nestojím, tak si niečo zlomí. Nepreháňaj. Chcete to riskovať? Jenny, tak mohla by si si oddychnúť. Na dnes skončíme. Prečo? Veď sme len teraz začali. Nám nič nie je. My môžeme pokračovať. Však, babi. Kam až chceš zájsť, Melody? Babi, súťaž nie je dôležitejšia ako zdravie. Keď prehráme, viete, komu sa môžete poďakovať. Neodpadla som. Len som sa trochu zadýchala a zamotali sa mi nohy. Naozaj. Verím ti. Robíš obrovské pokroky, ale veľmi ťa to vysiluje. Ja len nechcem, aby sa ti zhoršil stav. Celý čas v nemocnici ma držal pri živote iba sen o tejto súťaži. A teraz to babám kazím.